tom, že měl si nadváhu, deprese, cukrovku druhého typu, vysoký tlak, problémy se srdcem. Jak ti tohleto všechno komplikovalo každodenní život? No, v podstate tým, že som aktívne pracoval ako stavbár, tak nemohol som vykonávať tú svoju prácu v podstate ako keby 100%. Boli tam rôzne obmedzenia tým, že problémy so srdiečkom a s tlakom, ja som bol ako strechár, takže veľmi som tam už na tej streche hore nemohol byť. Musel som byť dole a tieto veci boli pre mňa veľmi také, jak by som to povedal, smutné. Lebo tú prácu som miloval, robil som to všetko rád. No a zrazu, keď človek nemôže plnohodnotne pracovať, tak mu to berie naozaj kopec energie a chuť aj do toho života. Tak. Bolo to veľmi veľké obmedzenie pre mňa. Rozumiem. Bavila ťa tvoje práce? Robil som ju 20 rokov, bavila ma nesmierne. Mal som rád zákazníkov, ktorí boli vždy veľmi spokojní. Keďže sme robili nie len tesárske práce, ale aj pokrývacké a klampiarské práce, takže bolo toho tak viacej. No a keď ten človek s tým prestal, tak snažil som sa nájsť nejakú alternatívnu prácu, ale už to nebolo ono.